Marťano, čau, ahoj, vítaj. Čau. Ahoj, ako sa máš? Dobre sa mám. A ako sa máš ty? Dobre, čo si dnes robil? Nič som nejedol. Wow. Som hrozne rád tejto konverzácii, ktorá tu vôbec neprebehla pred 10 sekundami. Tak poďme si povedať nejaké debilné vtipy. Kto pôjde prvý? Choď ty. Prečo? Lebo tak to cítim. Dobre. Aké zviera miluje sponzorovať rôzne podujatia? Generálny panter. Pekné, to je taká slovná hračka. Je, som rád, že ti tí ľudia dajú hneď feedback. Vítajte. Dnes sme tu mimochodom pred živými divákmi. To, čo nepočujete, je reakcia na môj vtip. Poď. No. Ja mám tiež takú. Ja mám, že aké erotické filmy radi pozerajú vegetariáni? Neviem. Porno. Fakt. Ale ne, výborný. Ako sa volá srbské jedlo z mesa malých psíkov? To sa dá ináč uhadnúť. Á, niečo, no. Čivapčiči. Á. Dobre, dobre, už som tam mieril. Teda prečo sa ja smiem? Ty sa smiem. Ale potom ja mám bod. Aha, dobre, tak poď. Že kto môže za zatmenie mesiaca? Neviem, kto môže za zatmenie mesiaca? Zamestnanec mesiaca. Aký signál vyšle omáčka, keď volá o pomoc? Sós. No. Ako sa volal dinosaurus, ktorý sa najradšej prepravoval vrtuľníkom? Helikoraptor. Helikopterodaktyl. Ja bol som blízko. Dobre, pozor. Tenista Nadal cestuje po Africkom národnom parku a má autonehodu. Zvieratá, čo žijú v okolí, pozerajú spoza kríkov, naťahujú krky, aby lepšie videli. Vieš, čo si v duchu hovoria? Žirafa. Tento je super. Ale tak, dobre. Dobrý. Žirafa, jasné. Dobre. Ja mám rád také zvieracie. Dobre, poď. Teraz, keby som našiel v týchto zvierací, tak by to bol super, ale... Ako sa volá duchovný, ktorý najradšej chodí výťahom? Pater Noster! Áno, to máš bod potom, či čo? Neviem. Ja neviem tiež. Čo sa stane, keď uvadneš? Nevadí, ale to dobre, vidíš, Bienka, som v tvojej mysli. Dobre, ako sa volá syn pôvodného obyvateľa Severnej Ameriky a slovenskej ženy, ktorý furt na niečo držkuje? Pindián. To prvá. Jeden, díky. Díky, bracho. Ideš. Dobre. Ako sa Mexičan spýta, aký je tvoj zmysel života? Na čo si? Dobre. Dobre. Čo povie ukrajinský pôrodník žene, keď už vidí, že trčí hlavička? Už ho roď! Oh. Nikto tam vedel. Ideš. Dobre, teda. Ktorá panovníčka mala najlepšie bunky? Neviem. Nukleopatra. Išiel som smerom nejaké, že Mária niečo proste, Terezia. Dobre. Ako sa volá francúzskom inšpirované izraelské dochudzovadlo? Židonská horčica. No. Ako sa volá hrubé korneto? Hrubé korneto. Neviem. Korbruto.
chápem. Čo ti odpovie zhovievavý švajčiar, keď sa mu ospravedlníš, že meškáš? Ženeva. Hej. Dobrý. Ký premyslený. Geografický. Ako sa volá človek, ktorý dáva morky do pôvodného stavu? Remorker. Dobre. Ako sa volá súostrovie, na ktorom nenávidia operu? Skapverdy. Dobre. Dobre. Ja mám tiež takúto osobnostnú, že ako rýchlo kráčal prvý muž na mesiaci? Nílovými krokmi. Oh. Dobre. Ako volajú malého okuliarnatého chlapca, čo až magicky dobre nanáša izolačné vrstvy? No, viem, kam to asi mierí, ale... Harry Potter. No, a vieš, ak to urobí? Bleskem. On má ten blesk. Hej, viem. No. Čo robil najhorší král? Že zlo. Dobre. Ja mám posledný, ty podľa mňa máš už aj 10, nie? No. Dobre, tak ja dám ešte posledný. A to je taký do počtu. Bonusový. Vieš, čo robí znudená ryba pred televízorom? Šťuká. Toto vystrihneme. Tento mám od iného komika, ale je môj. No, ale dobrý je. No. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Čau, to bol Dano Čistý. Ja som Jano Gorgulič.